Slovensko bude mať novú, čisto štátnu atómovú elektráreň. O jej adrese, ale aj o výkone je rozhodnuté. Nový reaktor má byť 2,5 krát väčší, než sme zvyknutí u tých, čo poznáme. Vyrastie na mieste, kde už dnes máme 3 odstavené reaktory. Bezemisná elektrina ako komodita budúcnosti. Už len pre elektrovozidlá jej spotreba dramaticky stúpne. Štátna atómka má využiť existujúcu infraštruktúru po odstavených blokoch v Jaslovských Bohuniciach. Slovenská republika, opakujem ešte raz, štát Slovenská republika má záujem postaviť do štátneho vlastníctva jeden obrovský jadrový blok vo výkone do 1200 MW. Takto vyzerá atómová mapa Slovenska, kým v Bochovciach je tesne pred spustením 4. blok. V Bohuniciach sú v prevádzke 2 reaktory polosprivatizovaných slovenských elektrární. 3 staré sú odstavené. Štátny nový blok má byť 2,5 krát výkonnejší. Ako prvý nemá byť ruského typu. Samozrejme, z politického hľadiska si nevieme predstaviť, že tá technológia by prišla z Ruskej federácie. Očakávame, že popredné spoločnosti, ktoré sú aktívne v tej jadrovej energetike, sa budú o to zaujímať. Či to bude francúzsky Framatome, kanadsko-americký Westinghouse, či napríklad korejský Hyundai, rozhodne vládny miliardový tender. My sme chceli aj jednak začať tendrovať a aj ukončiť tento tender ešte za tejto vlády. Ak by sa aj začalo stavať hoci hneď po najbližších voľbách, štátna atómka nebude stáť skôr ako v roku 2037. Jej stavba zhltne miliardy. Zhruba v rovnakom čase by na vedľajších pozemkoch mohli začať stavať úplne novú, až 1700 MW elektráreň Česi z Česu. Na stavebnej dokumentácii pracujú, sú teda ďalej ako premiérom ohlásený zámer. V tomto projekte bude mať ale štát menšinový podiel. Tomáš Velecký, televízia Markíza. Už dnes je Slovensko atómová veľmoc a elektriny máme viac ako spotrebujeme. Teraz sme už v spojení s energetickým analytikom Jozefom Badidom. Pán Badida, dobrý večer. Je podľa vás cieľ vlády postaviť ďalšiu atómovú elektráreň správny? Dobrý večer. Tak pokiaľ je naozaj predpoklad spotreby, tak naozaj malo by to rásť a nie len na Slovensku, ale v celej Európe. Hlavne priemysel sa bude elektrifikovať, takisto vykurovanie, takže nový zdroj je určite potrebný. Otázka samozrejme je, či to bude ten jadrový, ale tá otázka je otvorená a treba začať debatovať. Vláda by mala novú atómku odklepnúť v stredu. Aké budú musieť byť jej ďalšie kroky? No, hlavne by mali predložiť verejnosti štúdiu uskutočniteľnosti, kde by zodpovedali tie hlavné otázky, ako financovať takú obrovskú investíciu, kto má byť, aký typ reaktora a teda kto má byť ten dodávateľ, lebo nepredpokladám, že štát si to vie sám postaviť ani prevádzkovať a potom zodpovedať otázky, ako napríklad zabezpečiť regulačné zálohy. Čiže budú tam obrovské investície a treba na nich, aby tá vláda zodpovedala, ako financovať a či vôbec si bude môcť požičať alebo nájde iný spôsob financovania tejto investície. Ešte nám skúste povedať, aký dopad môže mať výstavba na ceny elektriny v budúcnosti. To je dobrá otázka. Ono je zrejme, že ak bude viac zdrojov, bude viac elektriny, tak pravdepodobne na trhu by tá elektrina mala byť lacnejšia. To je predpoklad. My nevieme, ako budú iné krajiny, máme prepojený trh. Ale čo je dôležité, pravdepodobne to vyvolá ďalšie investície aj napríklad v prepravnej sieti Srbske. Tá bude musieť investovať a tam už teraz môžeme očakávať, že tie investície potom premietujú tých cien elektriny. Takže na jednej strane viac elektriny, ale znamená, že treba aj viac podporných služieb a teda aj určité tarify v tej koncovej cene všetkých odberateľov na Slovensku by pravdepodobne zrástli. To bol energetický analytik pán Badida. Ďakujeme.